Takže ešte raz, dovolte mi, aby som vás privítala na ďalšom z podujatí, ktoré budú dnes na festivále Like. Mojimi hostiami bude Peter Darovac, ktorý pôsobí na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave a len nedávno mu vyšla kniha On Pišťanek, o ktorej sa dnes máme rozprávať, ale teda nie len o nej, ale dúfam, že aj s presahom širšie k 90. rokom. A druhým hosťom, respektíve hostkou, je Maria Klapaková, ktorá je mojou kolegyňou na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity. Ja sa volám Marta Součková a takisto pôsobím na Filozofickej fakulte. Chcela by som sa hneď na úvod opýtať takú univerzálnejšiu otázku, ktorá sa týka aj rozdielného pohľadu na tvorbu Petra Pišťanka, myslím, generačného pohľadu, pretože my s Petrom sme približne rovnaká skupina veková a zažili sme 90. roky, zatiaľ čo Marka sa do nich narodila, takže môže sa pozerať predsa len s iným odstupom na texty tohto spisovateľa. Navyše Peter Pišťanek je autor, ktorý žiaľ má už uzavretú tvorbu, keďže zomrel nešťastným spôsobom. Takže môžeme sa rozprávať aj komplexnejšie v tom zmysle, že máme pred seba autora ako súčasť literárnej histórie. Takže tá otázka znie, že Peter, ty by si vlastne mohol aj zdôvodniť, prečo si vybral Petra Pišťanka ako predmet svojej monografie, podobne ako predtým si vyberal Pavla Vilikovského a naopak Marka by možno zo svojho pohľadu mohla načrtnúť, že či súhlasí s takýmto výberom, alebo či ty by si za tie 90. roky vybrala niekoho iného a tak ďalej. Tak mňa by to, ja ako nechcem tu meniť program, ale mňa by strašne zaujímalo, čo by Marka povedala bez toho, by bola ovplyvnená tým, čo hovorím, ale dobre, vyzvala si mňa. Ty si autor. Áno, ja chápem. Chápem prečo. Hovorím to len preto, lebo naozaj vlastne od začiatku ma zaujímalo, ako to akože generačne odlišne vnímajú ľudia tým, že učím každý rok, rovnako ako ty, ako sa o tom rozprávame, tému Peter Pišťanek, kde už preberáme ktorúkoľvek z tých jeho ikonických kníh. A vždy pozoroval som, že tým vekom, vekom ktorý plynie od napísania tých kníh, sa mení samozrejme nejaká životná skúsenosť a následne aj čitateľská skúsenosť tých ľudí, ktorí vo veku okolo tej 20-ky sa s tou literatúrou zoznamujú a či už chcú alebo nechcú na tej vysokej škole, ak študujú slovenčinu, sa s tým Pišťankom stretnú, lebo už dnes patrí do takého toho panteónu. Už je vlastne súčasťou literárnej histórie, nie nejakej aktuálnej literatúry. No a toto všetko ma vlastne aj dostalo k tomu, že som si hovoril, tak už je asi čas o tom Pišťankovi napísať aj knihu, monografiu, že už to nie je len autor, ktorý by sa mal pretriasať na stránkach literárnych časopisov v podobe kritík, štúdií, nejakých takých akoby možno aj nejakých prehľadových prác, kde je len on jednou súčasťou z toho, že je evidentné, že sa Pišťanek nejakým spôsobom stal súčasťou literárnej histórie. Čo sa stáva málo ktorým autorom, hej? Keď si uvedomíme, koľko autorov v ktorej generácii funguje a napokon si vždy vyťahneme len jedného, možno aj nie celkom zaslúžene z hľadiska kvality, ale jedného, ktorého pokladáme za ikonického a ktorý nám bude aj zastupovať, reprezentovať niečo širšie ako len sám seba. Zdalo sa mi, že to sa presne deje s Pišťankom, že zrazu sa stáva nejakým reprezentantom 90. rokov. Čo sa mimochodom nehovorilo ako o ňom ešte pred 10 rokmi. Keď si to zoberiete v tom diskurze, sa málo kedy vôbec hovorilo o 90. rokoch. To bola taká nejaká téma, ktorá zdalo sa nám, že sú príliš aktuálne ešte. A zrazu sa o nich rozpráva, zrazu je to nejaký revival, intelektuálny povedzme revival 90. rokov. A v rámci literatúry je, zdá sa mi, prevádzaný práve menom Peter Pišťanek, tak sa mi zdalo zaujímavé sa s tým možno nejako vyrovnať. To bol prvý aspekt. A druhý bol úplne jednoduchý, že ja nepíšem veľa literárnovedných kníh, tak už keď sa odhodlám niečo písať, tak chcem písať o autorovi, ktorý mňa osobne veľmi, veľmi zaujíma a v zásade od roku 89 do súčasnosti tých 30 rokov sú to pre mňa dvaja autori, bez ktorých ja si neviem predstaviť svoje vlastné čítanie slovenskej literatúry.
A to, je, to boli teda Pavel Vilikovský a Peter Pišťanek. Nie, že by pre Boha v slovenskej literatúre nebolo veľa mnohých, veľa iných zaujímavých autoriek, autorov a veľmi inšpiratívnych kníh. Je ich dosť, aj pre mňa. Ale tvorba týchto dvoch autorov, nehovorím, že úplne celá, najmä teda v prípade Pišťanka, ale tých základných kníh mne pripadala ako moja najsilnejšia čitateľská skúsenosť, čisto osobne. No tak som si povedal, keď už teda písať, no mal som to obrovské šťastie, že mi ostali tieto dve témy. Doteraz mi to pripadá čudné, že sa toho nechopili iní viacerí ľudia, teda knihy o Vilikovskom, knihy o Pišťankovi, ale tak to vyšlo, no tak som si to užil. Takto. Ja možno začnem inak, nie úplne generačne, ale dostanem sa k tomu, lebo uvažujem nad tým, čo hovoríš, že prečo práve teraz je ten čas na Pišťanka. A moje také vysvetlenie jedno je, že naozaj to, čo si Marti vravela, že už je to história a potrebujeme sa pozerať už na to obdobie po 89. Že ako aj na tvojich konferenciách už máme obdobie po roku 2000, ale to po 89. ako keby to už bolo uzavreté. A presne, no kto iný, keď nie Pišťanek a dajme tomu Vilikovský, ako ľudia, ktorí aj ako také najvýraznejšie mená, presne ako pravíš aj v knihe Večne je zelený a Rivers of Babylon ako texty, ktoré najviac reprezentujú postmodernu, ako každý iným spôsobom, ale sú to v tomto aj teraz, keď robíme na grantovom projekte spoločnom, tak máme taký bod, že ikonický autor, alebo snažíme sa definovať, čo je ikonický autor a viacerí sme sa zhodli na tom, že prvý, ktorý nám napadne, tak je Peter Pišťanek. Že súhlasím s tou ikonickosťou, aj pre mňa, keď už možno prejdem k tomu generačnému, tak je to, aj myslím, že nie je náhoda, neviem, či aj ty to tak máš, ale v našich silaboch Peter Pišťanek je prvá téma, ktorou vždy začíname. Ako určite je to aj tým, že je to kniha z toho obdobia, že presne to tam láme, ten 89. Ale tiež si nemyslím, že je to náhoda. A pre mňa, keď aj z takého látkového hľadiska alebo ľudského, tak pre mňa je tá kniha dôležitá, ale keď teraz budem hovoriť Lone Rivers, takže presne v tom období 18 rokov, keď človek začína možno inak nejako chápať politiku alebo spoločenskú situáciu, tak je to, čo nejako spätne mi vysvetlilo to, čo vy ste zažili v tých 90. rokoch. Ja som videla len tie vybuchujúce stánky po ceste zo školy a správy s našimi. Tak som to cez tú hyperbolu síce, ale začala tak nejako intenzívnejšie chápať tomu rozumieť tým dospelým rozumom. Takže asi áno, ikonicky. Aj keď možno takou nešťastnou zhodou okolností, že je tá tvorba už uzavretá, tak to vie, keby to pokračovalo, tá tvorba, že by tu ešte Pišťanek bol s nami, či by ten záujem bol taký. To je len hypotetické, lebo... Alebo že či by si to nepokazil náhodou, že či by sa nám už akoby tak veľmi nezunoval, že niekedy tá uzavretosť je dobrá. No, no prepáč, len presne k tomu som chcela smerovať, že možno prečo sa o ňom nehovorilo až tak v 10. rokoch alebo v 0. kde aj kritika sa zhodla, že možno tie knihy oproti tým 90. rokom boli iné. To, čo sa vlastne ten leitmotív tej tvojej knihy, že Pišťanek iný, tvorba iná, už potom v 0. rokoch, tak možno aj tomu pridalo. Ja len pridám ešte jednu takú poznámku k tomuto, že tak, ako sa zhodnocuje v tomto ten Pišťanek, tak naozaj sa zhodnocuje aj tie 90. roky. Nehovorím, že zhodnocujú nejak ako že kvalitatívne, ale že sa o nich už hovorí s nejakým prívlastkom. Že to sa tiež dá také, že samozrejme, ale nie je to také samozrejme, tak ako sa začalo 60. rokom hovoriť zlaté, ale v 60. rokoch nikto nepovedal v 60. rokoch, že sú zlaté. A tak v 90. rokoch som nikdy nepočul, že by sa hovorilo o divokých 90. O nich sa hovorí teraz proste, a to je pár rokov. To je tiež asi nejaký znak toho, že už by to prechádza do histórie a potrebujeme si to nejako pomenovať a tým pádom aj nejako ľahko uchopiť, nejak jednoducho sa s tým vyrovnať a prisúdime tomu jeden nejaký znak, podľa ktorého už potom dodefinovávame to obdobie. Zdá sa mi, že ak sme si povedali, že 90 roky sú divoké, tak Pišťanek písal divokú literatúru a možno, že práve preto aj sa nám vytvorilo to spojenie, že čisto hypoteticky, keby v tom istom období písala nežná, krásna, slečna, nádherné básne, tak by možno mala dnes smolu, že by sme ju proste nepokladali za veľkú autorku svojej doby, jednoducho ak tá doba sa netrafila s tým jej písaním,
hypotetickým, tak možno, že by to ako bolo vlastne v tomto problém. Pišťanek mal aj v tomto, proste on bol naozaj autor svojej doby. No, ak hovoríme o tej dobe 90. rokov najmä. Možno aj 80., teda prelomu 80. 90. Tu treba ešte poznamenať aj takú vec, keď vás počúvam, taktiež rozmýšľam aj nahlas, že kedy sa vlastne začína literárna história, alebo kedy sa autori stanú súčasťou literárnej histórie, lebo my sme jediná fakulta, ktorá učila už vlastne hneď na konci 90. rokov sme mali plnonovembrovú literatúru, čo bolo v podstate ako predmet veľmi aktuálny, lebo tam vznikali za pochodu texty, ktoré ešte zďaleka neboli uzavreté. A vlastne tú prvú konferenciu, čo spomínam iba preto, že tiež išlo autora, ktorý bol veľmi výrazný, Václav Pankovčín, ktorý teda zomrel, myslím, že 99 a v roku 2000 sme robili vlastne prvú konferenciu z tohto obdobia. A doteraz existujú traja autori, ktorí debutovali po roku 89 a ktorí žiaľ sú už mŕtvi a sú výrazní, a to je Krištofek, Pišťanek a Pankovčín, ako uzavreté texty, o ktorých by bolo treba, myslím si, že splatiť takéto dlhy a napísať aj monografie, lebo všetci sú výrazní, aj keď možno nie tak ako Pišťanek. Ale druhá vec je, že ono to je už aj obdobie, ktoré je dlhšie, ako bola celá medzivojnová literatúra. To, čo sa udialo od 89., to je proste čas, ktorý treba asi sumarizovať, pretože tých autorov je oveľa viacej ročne, ako bývalo počas medzivojnovej literatúry. Teda je tu obrovský nárast a zároveň aj tá pluralita poety, ktorú treba hodnotiť. Ale aby som to vrátila k Pišťankovi, samozrejme, že ten 89. ročník je taký, to vieme a všetci o tom píšeme, je taký trošku umelý zlom. A môžeme uvažovať už o funkcii či už slovenských pohľadov alebo dotykov na konci 80. rokov, keď začal publikovať Dušan Taragel a Peter Pišťanek, ako teda, a to je možno, že taká aj trošku, neviem, či ťažšia alebo komplikovanejšia otázka, že Peter, prečo sa ako keby Dušan Taragel, ktorý podľa mňa je rovnako talentovaný a ktorý tiež patrí k tejto knihe, pretože pomáhal ti s tým kalendáriom, poskytoval ti materiály, má to aj v tom doslove, ktorý tvoria vlastne výroky viacerých vedcov a spisovateľov, tak tiež tam má také svoje spomínanie na Petra Pišťanka. Prečo on ako keby zanikol popri Pišťankovi, hoci napísali spoločnú knihu Sekerová nožom? Ako si to ty vysvetľuješ, alebo možno aj Marka, alebo vo všeobecnosti ten jav autorských dvojíc a možno silnejšej, slabšej osobnosti? Neviem, či to je údiel dvojice, že vždy jeden nejako je výraznejší a ten druhý popri ňom, či možno aj tie dvojice sa nevytvárajú tak, že nejako, neviem, prirodzene ľudský, jeden je ten výraznejší a druhý menej, ale neviem, ako to je s tým Taragelom, lebo pre mňa zase on je silný aj v tej detskej literatúre, že keď on niekde zanechal takú stopu ako sám pre seba autor, tak pre mňa to sú tie rozprávky pre neposlušné deti, že v tomto minimálne ako je rovnocenný, ale neviem prečo. Ty si, Peter, čítal aj tie texty z 80. rokov, samozrejme tie, čo písali spolu. Nie, tam pre mňa bolo fascinujúce sledovať, že tam nie sú žiadne švy, že tam nezistíš, keď myslím na spoločné poviedky, že čo písal Pišťanek, čo písal Taragel. No, oni neboli autorská dvojica, to je hlavné. Oni nikdy si nepovedali, my sme autorská dvojica, my sme Vlasice Satinský slovenskej prózy. Oni proste niektoré pár poviedok, ich nebolo viac. To sú len tie, ktoré sú v Sekerovo nožom a je ich koľko tam? 6 možno, ako tých spoločných. Oni tam potom doplnili, aby to mohlo ísť ako kniha, vlastne svoje ranné poviedky, vlastné jeden aj druhý. A na nich už vidno istú odlišnosť. Hej, že keď si pozriete to Mato Grosso, Taragelovo, tak to by Pišťanek nenapísal. To je iný text ako ten Pišťankov. No a tie spoločné, podľa toho, čo teda obidvaja mi ešte hovorili vtedy, však oni to aj teda hovorili každému, kto bol ochotný počúvať, tak písali ani nie spolu. Hej, to nie je tak, že sedeli obidvaja.
Hej, Ilfa Petrov hovorili, že jeden vybavuje honoráre po redakciách a druhý píše, že toto je ako úloha autorskej dvojice a že sa takto vymieňajú. Tak títo dvaja si to posielali, hej, že teda jeden napísal nejakú osnovu alebo teda niečo a poslal to tomu druhému a ten to tam nejako prepísal. Ale evidentne si boli blízky natoľko, že presne ako hovoríš, nie je vidno, kto čo dopísal do toho a tak, že nie je to iná vec, ale oni boli určite ako dobrí priatelia, ktorí sa ovplyvňovali jeden druhého výberom všetkého možného, ale neboli priamo, že autorská dvojica, ani asi moc nechceli byť. No a ten rozdiel bol asi, myslím si, v tom, ja si pamätám, že v tých 90. rokoch sme Dušanovi Taragelovi s istou škodoradosťou, samozrejme, ale zároveň aj s úplne vážne mysleným prajným gestom hovorili, že najlepší slovenský spisovateľ bez knihy. No a to bol on. Že ťažko sa stať významným spisovateľom, keď nevydáš žiadnu knihu. O Taragelovi všetci vedeli, že by bol skvelý aj organizátor všelijakých takých tých ako zábavných literárnych akcií, čo patrilo k tým 90. rokom, všetky tie mystifikácie a všetky tie také tie a kolektívne romány a výzvy na publikovanie na rôzne témy. Tematická literatúra samozrejme veľmi taká provokatívna, ako je, neviem čo, sex, alebo ako je špionážny román a teraz donutie významných autorov, aby písali špionážny román. Je to vtipné literárne hry, typické pre 90. roky. V tom sa vyžíval ten Dušan, ale že by si sadol a napísal román, tak to proste nespravil. Keď napísal knižku, tak ešte ju podpísal mystifikačnými menami a napísal sa tam len ako prekladateľ, to hovorím teda Vražda ako spoločenská udalosť. Aj tie knihy sú skôr akoby žánrovými variáciami, než takoutou plnohodnotnou literatúrou. No asi nepokladal tú literatúru za až tak strašne dôležitú pre seba, aby si teraz fakt musel sadnúť a napísať akože veľké romány. To Topišťanek evidentne v istej fáze svojho života mal, takže to spravil. No a teraz celkom oprávnene je on považovaný za toho významnejšieho, lebo to proste napísal. Ten Taragel to nenapísal. No a to je práve tiež otázka, že začínal v podstate poviedkami, krátkými žánrami, myslím, ktoré boli uverejnené časopisecky. A potom zrazu prešiel k veľkému, nielen spoločenskému, tam sa dá všakov ako definovať, ako antirozprávka, ako aj perziflážny alebo subverzívny román, tam o tom sa môžeme baviť, ale ide mi skôr o to, že spočiatku podobne ako Taragel mali vytvorený nejaký poetologický program proti lirizovanej próze, proti všetkým podobám realizmu, jednoducho ako reakcia na danú dobu. A zrazu prišiel tento román Rivers of Babylon ako reakcia v podstate na realitu. No to, čo sme sa aj my kedysi bavili, že v podstate nielen, že veľmi presne opísal svoju dobu, ale aj anticipoval to, čo bude. Že svojím spôsobom predpovedal až takmer utopicky, že čo sa stane so Slovenskom, ani chýru, ani slichu nebolo. O privatizácii nevedelo sa, že vznikne Slovenská republika. On to v tých svojich textoch všetko mal. Že ako si to vysvetľuje? Že, a nejde mi len o ten obrat, ale viac menej aj o tú úlohu Pišťankovho románu. No, ako žánrovo by som to nevidel ako nejaký rozdiel. Pišťanek od začiatku písal aj romány. Prvý napísal ako nejaké dieťa, samozrejme taký ten, čo potom niekde sa stratil a nikto... A nie, teda nemyslel to vážne, ale že nebolo to tak, že on by sa nejako definoval ako poviedkár. Asi tie poviedky sú vždycky jednoduchšie. Na začiatok si človek vyskúša a navyše sa to chápalo aj medzi nimi ako taká istá hra. Tak hra na román je dlhá hra príliš, tak to sa hrali hry na poviedky. Ale už keď to myslel vážne, tak naozaj písal tie dlhé texty a vlastne on už pred revolúciou mal rozpísané v podstate všetky svoje zásadné texty. Rivers of Babylon, Mladý Dvonč, aj Muzika sú texty, ak toto pokladáme za tri najdôležitejšie Pišťankové texty z tých väčších útvarov, nepočítame tie poviedky práve z toho Sekeru a nožom, tak všetky tri majú svoj základ pred revolúciou, takže to nie je tak, že by on bol nejaký poviedkár. Poviedky boli popri tom a samozrejme tie sa prvé dostali do nejakých publikačných vecí v tých dotykoch, najmä a v tých pohľadoch, ešte pred revolúciou tesne. Ale
Ale to, čo si spomenula, je podľa mňa, že jedna z tých najcennejších vecí, ktorá ukazuje to, že dobre, môžeme teraz hovoriť, že Pištený bol vizionár, že v 90. roku, keď dopisoval Rivers of Babylon, čo je až neuveriteľné, a naozaj rozpísaný ho mal pred rokom 89, a on vlastne len čakal, že na pointu, čakal na to, že ako ho má vlastne skončiť. Už mal ten kotolníkov príbeh vlastne celý, bola celý, ale proste to už je príliš veľký úlet teraz ho nechať akoby vyhrať. V tom socialistickom zriadení bolo jasné, že ho skôr či neskôr musia zavrieť proste. V tomto boli tí komunisti ako spoľahliví, že toho týpka nakoniec nemôžu nechať vyhrať, a, ktorý im tam šmelí a ktorý im všetky tieto veci robí a tak. No a tá revolúcia mu to vyriešila a on si povedal, že aha, veď jasné. A potom len proste tým, že on mal proste, myslím si, že on mal dve kvality, že nie, no a proste dokázal extrapolovať akoby z toho a povedať si, že takto sa to bude vyvíjať. Ak je to teraz takto, tak to bude takto. Že nemyslím si, že bol vizionár v takomto mystickom zmysle, ale mal dve úžasné kvality. A to môžem potvrdiť aj ako človek, ktorý s ním občas akože trávil čas. Že poprvé vedel neuveriteľne, že počúvať, preto aj tie jeho postavy, ako hádam prvé v slovenskej literatúre, dokážu rozprávať úplne presne jazykom svojej sociálnej skupiny, že tam proste, keď hovorí mafián, tak znie ako mafián, a keď hovorí eštebák, tak znie ako eštebák, a keď hovorí prostitútka, tak znie ako prostitútka. Ale aj keď hovorí intelektuál, tak znie ako intelektuál, pri všetkej parodii to tam je. A dokáza teda vnímať veľmi dobre, akoby aj realitu okolo seba, nielen počúvať ľudí, ale vnímať úplne jemne, veľmi jemné nuansy. A po druhé bol neuveriteľne logický, akože čo spisovateľa nebývajú, a on bol naozaj veľmi racionálny človek v mnohých ohľadoch. No a tým pádom dokázal si akoby z toho, čo navnímal, naozaj, že extrapolovať, že aha, takto sa to bude asi vyvíjať, takýmto ľuďom sa budú diať takéto veci, a keď to doženieme do absurdity, tak to bude takto. A on to napísal ako román a jediné, s čím asi nerátal, predpokladám, je to, že aj my Slováci doženieme do absurdity tie reálne dejiny a že vlastne tie dejiny sa nakoniec vyvinú tak, ako ten jeho, tak ako ten jeho román. Ten jeho román bol vnímaný aj v čase, keď vyšiel, ako proste absurdná hyperbola, že to tak nebude. No, ako, bolo. Bolo to ešte horšie. Marka, ty? No asi by som nadviazala na to, čo vraví Peter, že vznikla presne taká tá nečakaná hyperbola. Alebo súhlasím s tým, čo si vlastne napísala aj v knihe, že to bol vynikajúci pozorovateľ a naozaj mal výhodu aj v tom, že pochádzal z toho prostredia. Keď ste sa pred chvíľou rozprávali o tom Šimšíkovi, asi Martin narážala na ten jeho jazyk tých babiek, ako sa rozprávajú, a že neveríme im, že používajú díkyčko, aj keď to používali, keď mali 30. Tak toto sa Pišťankovi nestalo. Že on naozaj ten jazyk, s ktorým pracoval, tak dobre, tá chvála krátkej vety, alebo že vedel pracovať aj s tými krátkými vetami, tak aby to odsýpalo a aby sme si nevšimli, že v tom je nejaký systém, že je to umelé, že vôbec tak nepôsobilo, práve naopak, čo myslím si, že neviem, v súčasnej literatúre, či by sme našli niekoho takého, kto by takto vedel so ľudským jazykom pracovať, že skôr teraz je tendencia tie texty nejako intelektualizovať, aj keď sa snažíme byť ľudský, tak stále tam skôr prenikne ten intelektuálny moment, tak u Pišťanka to bolo naopak, že bolo to asi tak prirodzené aj tými prácami, ktoré všetky absolvoval, a tým pozorovateľstvom, že sa mu tie postavy samotné vyvinuli ako nejaké typy hyperbolizované. Áno, a ako uzavrieť taký typ textu, keď nie hyperbolou? A presne sa udialo to, čo vravíš, Marti, že tá hyperbola sa stala. Ja si spomínam, keď bol Pišťanek u nás na fakulte, ako ma fascinovalo to, čo ty si aj naznačil, že on na jednej strane vlastne nikdy neskončil vysokú školu, ale na druhej strane, ako nám rozprával, že ako si v kotolni čítal, aké texty si čítal, že tam v tých jeho prozách to je, že cítiš tamto nesmierne vzdelanie, ktoré je ale zo života, nie je z nejakej akademickej pôdy, čo zapričinuje možno potom aj tú životnosť jeho postav, alebo tú uveriteľnosť, že nikdy nemáme pocit, že šušťa papierom. Navyše pre mňa to je až taký školomenský príklad toho, ako sa... lebo tak ako Peter, ty keď učíš a si hovoril, však tej knihe to aj píšeš, že nie vždy máš tú skúsenosť úplne takú pozitívnu, ako mala povedzme naša generácia s tými dnešnými vysokoškolákmi, čitateľmi Pišťankových textov z 90. rokov.
Tak ja tiež niekedy, keď vysvetľujem alebo usilujem sa argumentovať v prospech umeleckej literatúry napriek tomu, že sú tu vulgarizmy a že sú tu rôzne typy poklesnuté od prostitútok cez vexlakov a tak ďalej, tak hovorím, že skúste si napísať proste jednu stranu s holou vetou, aké to je ťažké, že skúste tak, aby tá holá veta bola proste funkčná. A takisto ako vulgarizmy, keď vynecháte u Pišťanka, ten text proste prestane fungovať úplne tak, ako sugestívne, ako funguje, že sú veľmi presné práve vďaka tomu, aké typy postav tam vystupujú. Ale z toho sa odvíja aj tá ďalšia otázka, prečo to, čo fungovalo v tej jednotke a povedzme ešte aj dvojke, už nefungovalo ako v trojke. Či to je otázka seriálovosti a opotrebovanosti, alebo je to otázka možno, že aj nejakých mimoliterárnych podmienok, alebo aj otázka toho, že samotný Pišťanek sa menil a jeho poetika sa menila. Ja to tam, myslím, nejako dávam nejaký svoj návrh toho, že prečo by to tak malo byť. Áno, je to, myslím si, že otázka ani nie, že opotrebovanosti. Opotrebovanosť by som si predstavil, niekto to už nevládze, ak to už ako tak. Ale toto nebolo tak. Skôr je to otázka toho, že už nás to neprekvapuje a je to zrazu tým pádom vlastne nuda. Pišťanek vlastne tak trochu pohorel na vlastnej výraznosti. No, ak som príliš výrazný, tak to je to, čo Stanislav Rakús hovorí o intenzitnosti, tak toto sa nie je v tom istom význame, ale on bol príliš ako keby intenzitný v tom, to jeho písanie, a potom ho nechceme tak veľa. No proste ako keď si dávaš dižonskú horčicu, tak jej nezieš proste 3 kila. A toto hej, ale môžeš si jedať trochu k niečomu inému, čo ho zješ 3 kila. No tak toto sa jemu stalo, že on bol príliš výrazný, príliš svoj, príliš mal ten jazyk, ktorý bol jeho jazykom. A ten sa jednoducho už prejedol, ak to mám takto povedať. Aj sa mi zdá, že aj jemu samému napokon, ale určite aj ľuďom okolo neho. Myslím, že toto bol ten najväčší problém, že bol jednoducho ako príliš sám, príliš výrazný. No respektíve, mne sa to potvrdzuje aj pri, povedzme, Dome hluchého Krištúfeka alebo Ránkova, že keď začneš s hromadením nejakých takých šokujúcich alebo veľmi nápadných situácií, tak nemáš už kam ísť. A on ako keby možno sa v istom slova zmysle vystrieľal v úvodzovkách aj so všetkými tými detabuizovanými témami a jazykovými prostriedkami. A tiež už potom nemal kam ísť, iba za tie hranice. To, čo sa stalo už tej dvojke, čo tam aj ty píše, že dobre, siahol potom po prostriedkoch populárnej literatúry, ale čím ďalej, tým viacej tam bol problém rozoznať tie hranice. Hej. No, tam spôjde ma dve veci. Jednak to, čo ty vravíš, Marti, alebo čo obaja vravíte, že sa to nejako opotrebuje, alebo respektíve možno, že aj by som použila to slovo, že vyprázdni. Že to, čo fungovalo v tej prvej knihe, tak a možno aj to zmenou spoločenskej situácie, alebo keď to poviem úplne jednoducho, takže sa stratil akoby druhý plán z toho textu v tej tretej knihe, už trochu aj v druhej. Že podobný prípad pre mňa je Krištúfek, keď ho spomínaš. Tiež sú knihy, ktoré sú kde sú tie postupy využité veľmi, veľmi dobre, kde je to nabité presne Dom hluchého, ale potom Atlas zabúdania, ale potom dajme tomu tie poviedky už končiace, tesne pred tou nešťastnou nehodou, tak tam už sa stráca tá, zase len použijem pomocné slovo, atmosféra alebo niečo navyše z toho textu. Ja ešte vlastne viem, že som sa ešte doplnil vlastne druhú vec, ktorá súvisí s tým, čo si ty úplne presne hovoríš, že sa to stráca ten druhý plán, alebo ty si hovoríš o tom vyprázdňovaní, keď si hovoríš, že čo sa vlastne vyprázdnilo, že čo je tá vec, ktorá odtiaľ zmizla. No a pre mňa je to, že vtip, alebo humor, alebo ako to povedať. A to je aj pre mňa trochu odpoveď na to, čo sme hovorili o tom, že generačné vnímanie toho Pišťanka, že v 90. rokoch tí ľudia, ktorí mali radi Pišťanka, samozrejme, on bol veľmi, veľmi polarizujúci autor, aj vtedy to nie je tak, že vtedy mu všetci rozumeli a mali ho radi a dnes už nie, takže vtedy to bolo veľmi jasne dané, že títo ľudia majú radi tento typ literatúry, títo nie.
Ale tí, čo ho dokázali akceptovať ako naozaj vysokú literatúru napriek tomu jazyku, alebo teda naopak vďaka funkčnosti použitia tohto jazyka, tak sa jednoducho spontánne smiali na tých veciach. Že jednoducho prišlo im to rovnako smiešné, ako to prišlo smiešné aj tomu Pišťankovi, keď to písal. To sú v zásade napokon humoristické romány. Hej. Tie scény sú absurdné, bizardné a komické. Ako, on tam nemá žiadny iný rozmer, v podstate je to komika. A komika sa nedá vysvetliť. Komiku buď proste vnímaš, chytíš, zoberieš, povieš si, aha, áno, a smejem sa tiež, ale proste keď už ti to niekto začne vysvetľovať, a to je presne to, čo si myslím, že generačne je ťažké, že ak to niekomu nepríde smiešne, keď to číta, tak potom už môže chodiť na akékoľvek semináre, tak niekto mu to nadúpe do hlavy, že toto je vysoká literatúra, alebo funkčne použité tamto a ono, jasné, ale nemyslím si, že niekedy v živote z toho môže mať ten zážitok. Zrejme niektoré tie veci sú naozaj také, že ak sa nesmiem spontánne pri tom čítaní, a asi už proste tá vzdialenosť môže byť aj taká veľká, že už sa nemusím smiať. A to je potom aj tou istou odpoveďou by som odpovedal na to, že čo tomu chýba tej trojke napríklad, alebo tým neskorším knihám. No toto, že tá komika je trochu aj založená na istom momente prekvapenia a na niečom toho, že ja už som sa nesmial proste na tej trojke. Jednak som to už očakával, že všetky tie veci, už to bolo trochu unavujúce tým, jak je to stále dokola a všetko. A už mi to proste neprišlo zrazu vtipné, prekvapujúce, bizardné, ako už mi to prišlo len ako repetitívne. A tak to je asi klasická vec, ktorá sa stane, lebo trošku možno ja budem hyperbolizovať, ale svojím spôsobom tá jednotka je nejaký experiment a je ťažké zopakovať to isté znovu, aby to fungovalo. No, je poriadny experiment, lebo my sme neboli navyknutí v slovenskej literatúre na jednak na takúto jednoduchú vetu, bez akejkoľvek lirizácie, jednak na tie témy. To bolo čosi šokujúce, keď vyšla v 91. roku táto kniha. A takisto sme neboli navyknutí ani na ten štýl. On bol naozaj prvý, ktorý začal písať proste inak po tých 80 rokov. A ja by som aj naozaj tú komiku pridal, že slovenská literatúra bola vždy vážna. Vlastne my sme to nemali akože veľký komický román, ktorý by naozaj chcel ašpirovať na najvyššie priečky. A toto je komický román napokon. No ale paradoxne, ja som chcela trošku aj odbočiť takej, ani nie že mimoliterárnej, lebo ona súvisí táto záležitosť samozrejme s jeho textami. Ide mi teraz o tú aférku so stiahnutím Pišťankovej poviedky zo stredoškolského učiva, čo mi prípada teda veľmi paradoxné práve preto, že Pišťanek demitizoval úlohu spisovateľa, že on sa často vyjadril, že spisovateľ je proste iba nejaká osoba, ktorá chodí po krčmách a klube spisovateľov proste pije a jednoducho snažil sa z toho piedestálu toho socialistického spisovateľa ako keby uzemniť a urobiť z neho takého robotníka literatúry. A zrazu sa vlastne stalo, že sa začal takýto hon na čarodejnice, hon na Petra Pišťanka. Takže ako si to ty vysvetľuješ, že vôbec v tom čase slobody sa stala takáto vec, že sa tá poviedka mala stiahnuť? Neviem, či poviedku, že si je celá kniha, pokiaľ viem. Celá kniha Sekerová nožom. No, teda, ale sme vrátili aj Taragila do hry, že aj on je ten zakázaný, nielen Pišťanek. Tak kniha Sekerová nožom, myslím, že ona bola v tom stredoškolskom čítaní a teda tu vyškrtli po veľkých sťažnostiach katolických organizácií, či už teda nejakých vzdelávacích, alebo napokon aj priamo teda priamo organizácií katolíckej cirkvi. Ako dnes asi budem monotematicky, tak tá istá odpoveď, proste nepochopili komiku. To sú knihy druhého plánu. To je presne to, že ak ťa urazí vulgarizmus u Pišťanka, tak preto, lebo ho berieš vážne. Lebo ho berieš tak, že je vyslovený ako keby naozaj. Ale vlastne, to je podstata literárneho textu, určite toho kvalitného literárneho textu, že tá semióza tam prebieha inak. Že ak je tam vulgarizmus, tak ten vulgarizmus nejakým spôsobom charakterizuje tú postavu. Je to použité tak, aby to bolo naozaj v tom kontexte vtipné a nie urážlivé alebo vulgárne alebo primitívne. Vždy je tam tá veľká miera sofistikovanosti, vždy je tam ten druhý plán, cez ktorý vlastne sa tie veci majú čítať. No a potom sú ľudia, ktorí
či už na to nemajú nejakú čitateľskú skúsenosť, alebo na to nemajú ani chuť, alebo možno aj tak trochu zlomyselne si povedia, že aha, nachytal som niekoho, ako používa škaredé slovo, alebo opisuje nejakú, neviem, erotickú situáciu, tak idem teraz stýčim svetú zástavu a idem proti tomu bojovať. Je to napokon akože ten istý motív, ktorý Umberto Eco spracoval v Mene rúže. To bolo tiež boj proti komike, nie? Boj proti tomu, že svet môže byť aj nevážny, že svet môže mať akoby ten rozmer komediálny. Nie nadarmo, tam tiež fungovala tá istá inštitúcia, ktorá sa postarala o zákaz teda tejto, o vyčierknutie, nie zákaz, teda vyčierknutie tejto knihy. No tak tam to bolo tiež to isté, nie? Tak tam sa tiež ten mních zúfalo snažil, aby sme sa nedozvedeli, že teda aj komédia je žáner, ktorý môže pre ľudí byť atraktívny. No tak myslím, že tu nás sa stalo vlastne to isté. No tak to je asi nejaký všeobecnejší problém toho, že ako sa aký obraz o spisovateľovi sa vytvára pre študentov na strednej škole, na základnej škole, že vidím to, keď idem napríklad na nejakú regionálnu literárnu súťaž, kde príde pani spisovateľka, o ktorej som nikdy v živote nepočula a tí deti sú z nej nadšené a pani spisovateľka, aká bude ďalšia kniha, že to má byť asi niekto, kto je nejaký vzor, aj morálny alebo niečo také. A keď zrazu sa má ako morálny vzor prezentovať Peter Pišťanek a Dušan Taragel s sekerou a nožom, tak samozrejme, že to v tej spoločnosti slovenskej vytvorí nejaký konflikt. Takže ako svojím spôsobom to nebolo prekvapivé, že sa to stalo, len to bolo veľmi zlé, že sa to stalo. Lebo ja to spomínam iba preto, že došlo k tej paradoxnej situácii respektíve po 90. rokov, kedy by sme očakávali, že literatúra sa bude brať ako literatúra, lebo odideologizovala sa literatúra, začala sa vnímať ako estetický fenomén, alebo pokúšalo sa to vrátiť k tejto estetickej podstate. A vlastne ukazuje sa, lebo to nie je len otázka Pišťanka, ale povedzme teraz bola taká viac menej aférka okolo Jany Bodnárovej, tiež ju tam, to nechcem rozoberať, to je mimo veci, že tiež, kde sa tá poviedka proste nepochopila, alebo rozprávka v tomto prípade, lebo sa to nebralo ako umelecká literatúra. A tu mám proste pocit, že asi sme naozaj aj pri inom probléme širšom, ktorý kritizoval Pišťanek v druhom dieli Rivers of Babylon, kedy Freddy Sparsline, ktorý bol strážca parkoviska, vyštuduje vysokú školu, že teda do všetko sú dnešní učitelia a podobne. A ako sa to premieta potom do praxe. Ale to by som nechala a nadviazala by som na tú komiku, lebo pre mňa, a myslím si, Peter, že podľa toho, ako poznám túto tvoju monografiu, aj pre teba je najlepšia kniha Mladý Dvonč, ktorá je veľmi vážna. Teda, aj tam je samozrejme komika, ale v inej podobe ako Rivers of Babylon. Zdá sa mi oveľa nadčasovejšia v tom slova zmysle, že nevypovedá iba o konkrétnej dobe 90. rokov, ale že ten človek je úplne pre mňa úplne univerzálny, či to je debutant alebo Mladý Dvonč, to sú proste univerzálne typy. Takže opätovne, ako to vnímaš ty, že ten prechod vlastne k Mladému Dvončovi alebo vôbec rozdiely medzi Rivers a Mladým Dvončom? No, opäť musíme byť opatrení, keď hovoríme o nejakých prechodoch v tom zmysle, akože časovo oni neboli. Ten Pišťanek písal vlastne paralelne všetky tieto texty, takže to ide skôr o to, že kedy ich dokončil, kedy sa k tým textom nejako vrátil, kedy potom vyšli, že samozrejme, že je najjednoduchšie to zobrať čitateľské a povedať si, že toto vyšlo vtedy a toto vtedy, tak to, ja som si to aj takto, pretože som sa s tým veľmi nehral, ale čo sa tohto týka, že kedy boli napísané a dopísané a tak, lebo to by človek sa v tom strátil, takže to je jasné, ale áno, je to tak, pre mňa je tiež tá pôvodná zostava tých troch textov, teda aby sme si boli, to prvé vydanie Mladého Dvonča, to je to, čo mňa teda najviac zaujíma na Pišťankovej tvorbe doteraz. Potom sa k tomu v druhom, treťom, ďalšom vydaní pridávali ďalšie poviedky, teraz ich je tuším 5 v tom poslednom a to už sú tam aj texty o kúsok možno posunuté. No akokoľvek je to zaujímavé tým, že tam je veľa toho spisovateľstva, že tam je to spravené strašne zaujímavo, sofistikovane. Každá tá novela, poviedka, či čo to je,
je trochu iná. Ukázal, ako vie strašne jemne a zaujímavo pracovať s jazykom. Ale aj s tými situáciami. Ale dobre, keď už monotematicky, tak fakt monotematicky. Myslím si, až teraz mi to sa ukazuje, ako veľmi komické vlastne sú všetky tie texty. Pri všetkej tej vážnosti, samozrejme. No ale debutant, veď to je vlastne akože esencia trápnosti. Nie? Akože to je celý akože jeden veľký trápny život. A samozrejme, keď si to zoberieme do dôsledku a zistíme, že niekto prežil trápny život, to je vážne. Smutné. Tak je to strašne vážne a strašne smutné a tá postava nás vlastne má prečo zaujímať. Lebo si uvedomím, že to tak naozaj bolo, že to nie je žiadny literárny výmysel, že to nie je nejak vycucané. My s tým hrdinom proste ideme celý čas a fakt, akože on je, že to je realistické vlastne v tom úplne, že najpoctivejšom zmysle toho slova. A uvedomím si, aký trápny život ten človek žije celý so všetkým. Vlastne sa smejeme na tom, lebo však trápnosť je komická, ale zároveň aj teda asi ako súcitíme, ak na to máme pri tom všetkom. Tak a to sa volá, že literatúra, že veľká literatúra som pre mňa teda, hej, že takáto vlastne jednoduchá poviedočka je pre mňa aspoň teda, že na úrovni tých veľkých svetových autorov, že vôbec som sa nebal, keby táto poviedka, ktorá je len o tom, že si chce s prepáčením vrznúť starý chlap, ktorý to ešte nerobil, čo je vlastne akoby akože námet na hociaký komický film, nie? Že tak to sú tie také tie vlastne lacné komédie, ktoré sú v kinách, nie? To sú akože celé série sú takých tých na tento motív. Ale tu je to spravené tak, že zrazu to má fakt hĺbku, nie? Pri všetkej tej komickosti, ktorá sa k tej téme nejako viaže. Ako ja nikdy nezabudnem, keď som čítala prvý raz, od dnes sa mi tie vety zjavujú. To je, samozrejme, ty si to trošku zjednodušil na ten problém panictva hlavnej postavy, ale povedzme to, akí sú tí rodičia, že ako prepočítavajú, že keď zje druhý rezen, tak to prepočítavajú na to, že koľko stal ten jeho obed a všetky tie trefné obrazy, ktoré poukazujú na to lákomstvo a celú tú strašnú rodinnú situáciu, ktorá je úplne žalostná. Potom tie skvelé scény, ktoré sú z divadla, hej, kde on si môže vymýšľať celé repliky a nikto to nezistí, že zrazu sa zmení, ako vymyslím si Shakespeare na niekoho iného. A ako sa on na tom dobre baví, hej, že jednoducho tá tvorivosť toho Ulmera, ktorý zrazu je tvorcom novej divadelnej hry. Takže pre mňa to je ako veľmi smutná kniha s mnohými plánmi. A v porovnaní s Rivers predsa len ako keby, aj keď ukázalo sa, to, mňa to samo prekvapilo, ja sa k tomu nejako nebojím priznať, že ako tá kniha vydržala. Že ja som si myslela, že ona bude taká, že časová, hej? Že to bude kniha 90. rokov a že to jej kúzlo vyprchá presne preto, že ja som sa strašne dobre bavila, keď som to čítala na tom, ako tí Juhoslovania k nám chodili kvôli lacným prostitútkam a podobné veci. A myslela som si, že to ako pominie táto realita, pominie aj kúzlo knihy, lenže aj práve tým, že ako ja zvyknem hovoriť, že keďže Rác pretrváva v parlamente aj inde, tak ten fenomén Ráca, hlúpeho Jana, ktorý sa presadí v spoločnosti, dokonca, že vyhráva, dokonca sa stane vládcom akýmkoľvek politickým, tak už to mi je tá kniha tiež načasová, ale predsa len ako keby trošku menej ako ten Mladý dvonč, preto to je pre mňa dôležitejšia kniha. Ale chcem sa vrátiť ešte aj k inej veci, lebo keď sa pozrieme aj na tieto knihy, tak tu vidíme nezastupiteľnú súčasť aj Danglára, alebo teda komiksu a vôbec ilustrácií, ktoré boli pri tom prvom vydaní Rivers of Babylon, kde si myslím, že došlo k takej šťastnej súhre vytvarníka a spisovateľa. Takže viem, že Danglár mal pôvodne prísť, nemohol nakoniec. Vieš niečo bližšie o tom, o tej kooperácii, ktorá bola veľmi plodná? Hej, no viem o tom, že to nebola žiadna kooperácia v tom zmysle, že Dušan Taragel sa bol taký spoločenskejší typ vždy, ale to bol, no, je spoločenský typ, takže on sa s Danglárom poznal a povedal o ňom Pišťankovi, ktorý so svojou jemnocitnosťou vtrhol so svojou obrovskou postavou do
toho lietadla povestného, to bola taká tá nejaká kaviareň vedľa VŠMU v centre Bratislavy, tak to bachol rukopis na stôl, povedal, že ty si vraj nejaký danglár, ja sa volám Peter Pišťanek a toto keď si prečítaj a napríklad nakreslí k tomu nejaké obrázky. A to bola celá kooperácia a potom ako, teda danglár doniesol nejaké obrázky priamo tuším, že dokonca do redakcie, že neviem, či to nebolo, že sa vlastne videli prvý, a nie, posledný krát to nie, ale akože, že som, myslím, že videli pri hotovej knihe, ako potom, že Pišťanek to nejako nekomentoval tie obrázky, nechal to tak. Proste však, ty si spravil svoju robotu, ja som si spravil svoju robotu a nejak to vyjde. No. Takže asi takto, že takto na to aspoň spomínal teda sám Danglár, hej, takže aj s teda Dušanom Taragelom za chrbtom, takže si ani nemohol niekto mi vymýšľať. S tým, že sa nepoznali, hej, predtým. Takže takto. No a to je tak, že keď to tí dvaja vedia a náhodou sa stretnú, tak to potom dobre vypáli. No keď to jeden z nich nevie, alebo obidvaja to nevedia robiť, tak môžu kooperovať aj 10 rokov a aj tak z toho nič Boh vie, čo nebude. Ale v tom čase to bola aj dosť veľká odvaha vlastne prepojiť umeleckú literatúru a komiks. Len myslím si, že v tom bolo aj čiastočne v kritike to nepochopenie. Ja si pamätám aj na recenzie, kde sa písalo o tom, že chýba im psychologický profil postavy. Lenže tak ako v komikse máme bublinky a vlastne ploché postavy, tak toto bolo ako evidentne stavané na tomto type takej tej postavy, ktorá je hotová, definitívna, bez nejakého vývoja. Nemá sa meniť. Koniec koncov na tom postavil celý ten svoj ironický redukcionizmus aj Pišťanek, aj Taragel. Ale ja by som teda sa chýlila pomaly ku koncu, lebo myslím, že čas nám pomaly vyprcháva. A ide mi teraz aj o to, že ty si sa možno opovážil ešte viac, teraz to berá ako kompliment v tom slova zmysle, že my sme zvyknutí na, už sme zvyknutí v roku 2020 na komik za umeleckú literatúru, ale nie sme zvyknutí na takto spravenú vedeckú knihu. Že či si sa trošku nebal toho rizika popularizovať vedu a možno, že aj Marka, ako to ty vnímaš ako zase predstaviteľka a ešte v podstate len nedávno ešte študentskej generácie, v čom to možno konvenuje tebe, takýto typ. Nemyslím teraz len na ilustrácie, ale aj to, čo som ja písala o tvojej knihe, že sa pokúsiš ako keby o ten osobnostný štýl, ktorý bol veľmi výrazný aj u Pišťanka, že nepíšeš to nejakým metajazykom, ale skôr sa usiluješ tiež o metaforu, o nejaké pekné pomenovania názvov kapitol, že ako keby nie, ako keby tú prístupnú vedu, tak toto poviem. No a ak som to robil, tak určite nie, pretože by som to chcel robiť, lebo to tak robí Pišťanek, tak on by to spravil asi inak, ale by nepísal tento žáner. No spravil som to preto, lebo ja to tak zvyknem písať. No je to môj akoby štýl, nie je to nie je v tom nič iné. No možno by som to ani nevedel inak spraviť. Ale robilo sa mi to takto ľahšie aj preto, že sa mi to zdalo, že ten Pišťanek sa aj mne bude proste v tomto spôsobe ľahšie uchopiť. Trošku som si pripadal, keď som to aj však písal som nejaké iné články o Pišťankovi, nejaké štúdie, ktoré boli v tom takomto naozaj vážnom metajazyku literárnej vedy a pripadal som si stále trochu nepatrične. Je to naozaj ako keď ti niekto povie dobrý vtip, ty sa zasmieš a potom o tom napíšeš štúdiu. A je to také čudné trošku. Hej, celé. Že to zasmiatie je vlastne presnejšie vyjadrenie tvojho vnímania toho, ako tá následná racionalizácia cestu štúdiu. Tak to som sa to snažil tak trochu nejako spojiť v tom. Akože, aby tam bol aj kúsok tej emócie, ktorú, dajme tomu, predstavuje to zasmiatie sa. A nie len tá racionalizácia tých vecí. No a tak, či sa mi to podarilo, alebo nie, tak do toho teraz sa naozaj nechcem pliesť. A možno, čo sa týka tej vizáže tej knihy, tak tam som to spravil úplne rovnako ako ten Pišťanek kedysi. Že keď sa ma opýtal vydavateľ, že či by teda sa mi páčilo, keby to robili tí dvaja ľudia, ktorí sú podpísaní pod tým
teda Meluš ako dizajner a Danglar ako výtvarník, tak som povedal, že áno, to by sa mi veľmi páčilo, ukážte mi potom tú knihu, keď bude hotová. Akože nechcem im do toho kecať. No tak, tak to bolo. Hej, že nebolo to, že ja som im povedal, že to má tak byť alebo niečo. A tak, takže... takže... Ono si to asi predsa len ten Pišťanek vyžiadal, lebo ja poznám dobre tvoju monografiu o Vilikovskom a tá je napísaná inak. Hej, tam sa ani nedá podľa mňa použiť tento, no, tento tvar. Neviem, ako to ty, Marka, vnímaš? No ja tiež pri čítaní tej knihy tak, taký boj vo mne bol celý čas, že na jednej strane som si vravela, že presne takéto akademické, že ale vedie to monografia, prečo sú tam slova, že je to parádne a tak ďalej. Ale potom som si povedala, že ale vedie to monografia Petra Darovca o Petrovi Pišťankovi. A prijala som to takto, že je to tento typ textu, ktorý aj mne sa čítal veľmi ľahko, veľmi dobre. A čítala som ho tak, neviem, či môžem také spojenie použiť, ale ako naivný literárny vedec v čomsi, že som no, to sa, som že, ja, takže to je správne. Naivný čítateľ literárneho textu v tom, že som si povedala, že dobre, tak idem sa touto knihou aj baviť. Sú tam veci, ktoré ja nemám šancu vedieť, niektoré aj možno z toho literárneho, mimo literárneho sveta. Idem sa aj v tomto nejako dovzdelať alebo dozvedieť sa tieto veci. Čiže ak by... Pre mňa táto kniha, tak som si to nakoniec uzavrela, že je to pre mňa veľmi dobrý príklad toho, ako popularizovať takéhoto autora. Lebo viem si predstaviť, že takisto ako to bavilo mňa, tak to môže baviť aj nejakého stredoškoláka alebo nejakého nášho študenta, že asi odporúčime túto knihu ako možno nejaký taký prvý kontakt s Pišťankom a jeho textom. Že na tú otázku, či tá čítavosť je plus alebo minus tej knihy, tak v tomto kontexte to by som to sama pre seba som si uzavrela, že plus. Neviem, ako by to bolo v prípade možno iného autora, keby neviem niečo také presne, ako vravíš, sa snažilo vzniknúť, čo je Balový, alebo aj keď tam by sa možno tiež dalo ešte, ale ja som skôr naražala teraz na taký fenomén, čo si aj ty spomenula, alebo naznačila na začiatku, že ako keby sa z tej literárnej vedy často vytracal v rámci meta jazyka ten osobnostný štýl, lebo ja som teda dlhé obdobie mala často väčšiu radosť čítania literárno-vedných textov ako čítania umeleckých textov. Keď som čítala napríklad Alexandra Matušku alebo Valéria Mikulu, tak ten štýl bol natoľko výrazný a natoľko bol vtipný, že to bol väčší zážitok ako, občas ako čítať umeleckú literatúru. A toto chýba v súčasnej vede práve preto, že zvykneme proste sa tváriť strašne podobne, ako sa tvárili tie 80. roky, že sa tvárime veľmi vážne aj prostredníctvom meta jazyka. Takže tým som to asi aj uzavrela. Tak táto kniha je nominovaná na cenu Tatra banky, pokiaľ som sa dočítala. Či ty o tom ani nevieš? Ďakujem za informáciu. Takže spolu s inými, tak myslím si, že to je tiež taká ako dobrá správa pre literárnu vedu, že sa bude takýmto spôsobom popularizovať bez ohľadu na to, či vyhrá alebo nie. Lebo sú tam silní konkurenti, nebudem prezradzať. Rozprávame sa o tejto knihe. Ale teda vďaka Peter za ňu a ďakujem aj vám, teda aj Petrovi, aj Marke Klapakovej za to, že ste sa prišli o Pišťankovi a kontexte porozprávať. Pekný večer ešte. Ďakujeme aj my. Ďakujem.